Ahojte, teraz vám predstavujem magnetofón Tesla Sonet Duo aj so starým mikrofónom, ako vidíte, mám ho aj pochystaný. Skúsime si nahrať nejakú nahrávku z neho. Raz, dva, vidíme, že magické oko sa nám pohybuje. Takže skúsime. Raz, dva. Skúška mikrofónu v magnetofóne Tesla Sonet Duo. Raz, dva. Skúsime si to prehrať. A nič. A nič sa neudialo. Zaujímavé. No neviem, čo je s tým. Uvidíme na budúce. Ahojte. Ako vidíte, nahralo nám nejaký zvuk z mikrofónu. Asi bol zlý kontakt. Toto treba riadne stlačiť. Tento nahrávací kontakt.